Na začiatku 13. storočia, uprostred českých lesov, ďaleko od ciest, začal vyrastať kamenný hrad. Hrad Houska. Miesto, ktoré od začiatku nedávalo žiadny logický zmysel. Nepostavili ho na obranu ani kvôli strategickej polohe. Niektorí veria, že cieľom bolo zabrániť niečomu uniknúť zvnútra. Hovorí sa, že ešte pred výstavbou tu bola hlboká puklina, z ktorej vychádzal zvláštny chlad. Zvieratá sa jej vraj vyhýbali. Sneh sa tam neudržal a tma prichádzala skôr ako inde. Pánstvo vtedy urobilo zvláštny experiment. Odsúdenému zlodejovi sľúbili milosť, ak sa nechá spustiť do trhliny. Mladík súhlasil. S fakľou a lanom ho pomaly spúšťali, no po chvíli začal neľudsky kričať. Keď ho vytiahli, vlasy mal zošedivené a jeho pohľad bol prázdny. Hovoril nezrozumiteľne. Lekár si do zápiskov napísal len duše bez tieňa. Zomrel o 3 dni neskôr. Nie na zranenia, ale na strach. Aby sa hrozba zapečatila, postavili kaplnku priamo nad trhlinou. Obranné prvky hradu, strielne aj múry, sú otočené dovnútra. Ako by niečo strážili, ale opačne. Počas druhej svetovej vojny sa Housky zmocnili nacisti. Miestni tvrdili, že sa tam konali zvláštne rituály. Hovorilo sa, že nacisti hľadali nadprirodzené sily,